Dobrý podvečer, pozdravujem Prešov a Prešovčanov z môjho milovaného východu, kde podľa istých našich čelných predstaviteľov vraj údajne nič nie je. No, podľa mňa na východe v prvom rade sú skutočne veľmi dobrí srdeční ľudia. Preto sa vám prihováram, aj keď rád, ale pri tejto smutnej príležitosti 7. výročia tak strašného činu, ako bolo zavraždenie 2 nevinných mladých ľudí, jedného len preto, že si poriadne vykonával svoju prácu novinára a upozorňoval na tie, dá sa povedať, zločiny, ktoré sa dejú dodnes a ktoré vlastne sú kryté priamo z najvyšších miest našej vlády. A nikdy vlastne nebolo vyšetrené pozadie toho, prečo sa to stalo, prečo museli títo nevinní mladí ľudia zomrieť. A to vlastne Janko kvôli svojej práci a Martinka len kvôli tomu, že mala tú smolu, že bola práve s ním. Spoločnosť, ktorá nevie ochrániť svojich ľudí dôležitých, ktorí naozaj nerobia nič zlé, len to, že si vykonávajú svoju prácu a upozorňujú na to zlé, čo sa v spoločnosti deje. Neviem ani, ako to nazvať. No, trošku to vidíme ďalej na východ, v krajine, ktorá nás označuje za nepriateľov a ktorú naši najvyšší predstavitelia tak vehementne navštevujú a tvária sa, že sú to naši priatelia, kde je bežnou praxou, že odporcovia režimu vypadávajú z okien a nikdy sa nič nevyšetrí. Kde nedávno sme si takisto pripomenuli smutné výročie, dá sa povedať, a neviem, ako to nazvať, ale smrti Navalného, ktorý bol odpočtom režimu a preto bol internovaný vlastne dá sa povedať, v Gulagu, kde na následky zlého zaobchádzania aj zomrel. Kým na Slovensku žijú ľudia, ako ste vy, alebo ako sme my, je stále nádej, že sa to zmení, a že spoločnosť naberie ten správny smer, teraz použijem ten výraz, pretože ten smer, ktorý sa tvári, že určuje smerovanie, určite správny nie je. Vidíme, ako dopadli najväčšie, dá sa povedať, politické a ekonomické kauzy, že keď už naozaj hrozilo, že niekto aj bude obvinený, tak zasiahol istý veľmi populárny prokurátor, paragraf 363. Je zvláštne, že zasiahol vždy len pre tých správnych ľudí, to znamená pre tých našich ľudí. A tí, ktorí vlastne to vyšetrovali, sú teraz sami vyšetrovaní a kvázi je veľká snaha ich obviniť a kriminalizovať. No, čo si myslieť o tomto? Viete, človek by sa zmieril s čímkoľvek, ale položme si otázku, prečo aj títo 2 mladí ľudia zahynuli? Čo k tomu viedlo? Viedli k tomu v prvom rade nenávistné prejavy voči novinárom, ktorí si konali svoju prácu, voči opozícii, ktorá takisto si len koná svoju prácu a snaha dostať to všetko, dá sa povedať, až mimo akýsi zákon. Tie zákony sme tu poznali, kto zažil socializmus, tak vie, čo to bolo. Žiaľ, je teraz obrovská snaha vrátiť to tam naspäť, aby proste vládna moc arogantne zneužívala svoje postavenie a v podstate ona určovala, čo bude kriminalizované a čo nie. Tu už nejde o to, že kto pácha naozaj skutočne trestnú činnosť a hlavne ekonomickú trestnú činnosť. Stačí si uvedomiť jedno. V
V podstate táto vláda s menšou predstavkou tu vládne 14 rokov. A kam sa Slovensko dostalo? Kde bolo ekonomicky pred 14 rokmi a kde je dnes? Vďaka komu? Pod týmto sú podpísaní tí, ktorí navyše ešte tvrdia, že spoločnosť sa polarizuje, ale kto tu šíri nenávisť? Kto má nenávistné prejavy? Kto vrieska do mikrofónu a nadáva všetkým naokolo? Odpoveď je ľahká a poznáme ju všetci. Poviem to len takto, že ten čin pred 7 rokmi národ vyburcoval natoľko, že vošiel do ulic a vtedajšiu vládnu kliku, ktorá bola dokonca prepojená s talianskou mafiou, postupne sa podarilo eliminovať. Žiaľ, hlas ľudu je hlas Boží a hlas ľudu si túto kliku vybral znovu. No, nám ostatným zostáva len pripomínať, že vláda nie je len o tom, že hurá, som pri moci a môžem robiť, čo chcem. Vláda je aj o zodpovednosti a vláda by si takisto mala uvedomiť, že nie je len vládou tých niekoľkých, dá sa povedať, asi 20%, ktorí ju volili, ale že je vládou všetkých ľudí. A preto, ak si myslí, že nebude počúvať hlas ulice, tak sa strašne mýli, pretože to sa môže otočiť proti nej a aj sa to otočí. A navyše, ešte poviem tak, je veľmi múdre príslovie, že kto seje vietor, zožne búrku. Nuž, potom vážený, nečudujte sa. Na záver, ešte raz vás všetkých srdečne pozdravujem a mrzí ma, že som nemohol byť osobne medzi vami. Prajem vám pekný večer.